Takže vítam vás v ďalšom videu. Dneska budeme natáčať o splachovaní. Bude to Aura 3. Zase mi ide tak pomaly ako minule. A je aj deň epikov, takže dobre. A ďakujem vám za 64 zobrazení. Pozrite na YouTube kanál SFGame LP Let's Play 1 začiatok, takže dámame záchodu, tak budeme splachovať. Takže čo nám vyšlo, hneď sa dozvieme. Takže nám vyšla černá díra, takže dáme vyzbrojiť. Takže dať zase odber a dať mi like alebo koment. Takže čaute, u ďalšom videjku sa vidíme zase. Díky.